Ahojte. Pozdravujem všetkých, malých aj veľkých, ktorým sa zdá, že už sú dlho doma. Volám sa Alena Sabuchová a tiež už som dlho doma, alebo sa mi to aspoň zdá. Takže vám celkom rozumiem a o to som radšej, že som sa mohla zapojiť do projektu Prečítam ti rozprávku a dúfam, že vám aspoň trochu spríjemním toto obdobie. Rozhodla som sa teda, že vám prečítam z mojej veľmi obľúbenej knižky z detstva, ktorá je dodnes mojou obľúbenou. A keď poviem meno autora, tak už mnohí budete vedieť, takže budem čítať z knižky Lewisa Carrolla a presne tak je to Alica v krajine zázrakov. Tento príbeh je pomerne starý, vznikol v roku 1865, ale táto knižka, hoci už je taká tiež ochytaná, a vyšla vo vydavateľstve Mladé leta v roku 1981 a preložili ju Juraj Vojtek a Viera Vojtková. A ešte by som vám chcela ukázať krásne ilustrácie, ak to vidíte, takto, ktoré urobil Dušan Kálaj. Ešte sekundy. Tak to je ilustrovaná. No a práve mi vypadla záložka, ako som v nej listovala, takže veľmi rada by som vám prečítala ukážku, ako Vilo vyletel z komína, len čo ju nájdem a dám si okuliare. Takže ako Vilo vyletel z komína. K Alici pomaličky cupkal biely králik a vystrašene sa obzeral, ako by niečo stratil. Počula, ako si šomre popod fúzy. Tá vojvodkyňa, ach, labôčky moje, ach, kožuštek môj, fúziky moje, tá ma dá iste popraviť, akože 2×2=4. Keby som len vedel, kde som ich pohodil. Alica hneď uhádla, že králik hľadá vejár a biele kozinkové rukavice, tak ich bez dlhých rečí začala hľadať, ale nikde ich nevidela. Potom kúpeli v kaluži, ako by sa všetko zmenilo a veľká sieň so skleným stolíkom a dvierkami načisto zmizla. Králik si všimol, ako tam Alica pobehuje a hneď ju okríkol. Prosím vás, Maria, na čo tu robíte? Už aj bežte domov a doneste mi rukavice a vejár, ale chytro. Alica sa tak zľakla, že v tej chvíli sa rozbehla, kde jej králik ukázal, ani si len netrúfala vysvetliť mu, že je to nejaký omyl. Očividne si ma zmýlil so svojou slúžkou, povedala si v behu. Ten bude otvárať oči, keď zistí, kto som. Ale ten jeho vejár i s rukavicami mu už len donesiem, samozrejme, ak ich nájdem. Len čo to povedala, ocitla sa pred chutným domčekom. Na dverách sa blišťala mosadzná tabuľka s vyritým menom B. Králik. Vošla dnu bez zaklopania a vybehla hore schodmi, celá vystrašená, aby náhodou nestretla skutočnú Marianu. Tá by ju iste vyhnala z domu skôr, ako nájde vejár a rukavice. Aké je to čudné, pravila si Alica, že robím poslíčka králikovi. Najbližšie si urobí zo mňa poslíčka aj Tina. Predstavovala si, ako by to asi vyzeralo. Slečna Alica, poďte sem chytro a oblečte sa na prechádzku. Hneď. No kým sa Tina vráti, musíme dozrieť na túto myšaciu dieru, aby jej myš neušla. Ibaže, uvažovala ďalej, Tinu by sme v dome asi dlho netrpeli, keby nám takto rozkazovala. Medzitým Alica vošla do útulnej izbičky pri okne, kde stál stolík a na ňom, ako dúfala, vejár a 2 či 3 páry drobných bielých rukavíc z kozinky. Vzala vejár jedny rukavice a už chcela z izby odísť, keď tu zrazu pri zrkadle zbadala fľaštičku. Tentoraz nebol na nej lístok s nápisom Vypí ma, no aj tak vytiahla zátku a priložila si fľaštičku k perám. Vždy, keď niečo zjem alebo vypijem, povedala si, prihodí sa niečo zaujímavé. Uvidím, čo urobí táto fľaštička. Dúfam, že od nej zasa narastiem, lebo byť takýmto škvrňaťom, to ma už naozaj otravuje. Tak sa aj stalo a oveľa rýchlejšie, ako sa nazdala. Nevypila ešte ani pol fľaštičky,
a už narazila hlavou do povaly a musela sa zohnúť, aby si nedolámala väzy. Chytro položila fľaštičku na zem a povedala si: "To stačí. Dúfam, že viac už neporastiem, veď ani takto už neprejdem cez dvere. Škoda, že som toho toľko vypila." Beda prebeda, neskoro ľutovala. Len rástla a rástla, čoskoro si musela kľaknúť na zem, no o chvíľu už ani to nestačilo. Skúsila si teda ľahnúť, lakťom sa oprieť od dvere a druhou rukou si podložiť hlavu. No ešte vždy rástla a tak jej napokon neustávalo nič iné, len jednu ruku vystrčiť von oknom a jednu nohu vopchať do komína. Potom si povedala: "A teraz nech sa už robí, čo chce, ja už viac nemôžem, čo len so mnou bude." Našťastie zázračná fľaštička práve prestala účinkovať a Alica už viacej nerástla. Bola tam však veľmi stiesnená. Vyzeralo to, že sa z tej izby tak ľahko nedostane, nuž nečudo, že bola nešťastná. "Doma mi bolo oveľa lepšie," pomyslela si nešťastná Alica. "Tam sa človek každú chvíľu nezväčšoval a nezmenšoval a nerozkazovali mu tam všelijaké myši a králiky. Hádam som nemala liesť do tej králičej nory, nuž ale takýto život je predsa len zaujímavý. Keby som vedela, čo sa to vlastne so mnou porobilo. Keď som si čítala rozprávky, myslela som si, že sa také veci nikdy nestávajú. A teraz som to zažila na vlastnej koži. Niekto by mal o mne napísať knihu, teda to by mal. Keď narastiem, napíšem ju sama. Ale veď už som vlastne narástla," dodala zarmútene. "Aspoň v tejto izbe už ďalej rásť nemôžem." "Ale to znamená," rozmýšľala Alica, "že ani roky mi nebudú pribúdať. Keby zo mňa nikdy nebola starená, to by bolo ohromné. Ale zasa, večne sa len učiť. Och, to by sa mi veru nechcelo." "Ty hlúpa Alica," odpovedala si. "Ako sa tu chceš učiť? Veď tu nie je miesta ani pre teba, ako by sa sem zmestili učebnice." A tak to šlo ďalej. Najprv to zvážila z jednej strany, potom z druhej a dlho sa takto rozprávala sama so sebou. Ale o chvíľu začula zvonka nejaký hlas, nuž stíchla a počúvala. "Mariana, Mariana," ozývalo sa vonku, "hneď mi prinieste rukavice." A potom niekto cupkal po schodoch. Alica vedela, že to ju hľadá králik a zachvela sa, až sa domček otriasol. Celkom zabudla, že teraz je najmenej 1000-krát väčšia ako králik a nemá sa čoho báť. Králik podišiel k dverám a chcel ich otvoriť, ale keďže sa dvere otvárali dnu a Alica sa opierala o ne lakťom, nepodarilo sa mu to. Alica počula, ako si králik vraví: "Tak dom obídem a vojdem dnu oknom." "A to teda nie," pomyslela si Alica, chvíľu počkala a keď sa jej zdalo, že králik je už pod oknom, rýchlo roztvorila dlaň a chmatla do prázdna. Nechytila nič, ale niekto zvrieskol a zvalil sa a zarinčalo sklo, usúdila, že králik spadol do pareniska s uhorkami alebo do niečoho takého. Potom niekto zlostne skríkol. Bol to králik. "Pat, pat, kde si?" A na to hlas, ktorý dosiaľ nepočula. "Na, kde bych bol, to diablká kopem, vaša milosť." "No prosím, on si kope jablká," hundral králik. "Poď sem a pomôž mi stade to." A znovu zarinčalo sklo. "A teraz mi, pat, povedz, čo je to tamto v okne." "Na, co by to malo byť? Ruka, vaša milosť." "Ruka, ty chumaj, ktože kedy videl takú obrovskú ruku, veď jej je plné okno." "Bár jej je plné okno, aj tak je to ruka, vaša milosť." "Ruka tam nemá čo robiť, už aj ju odprac." Potom bolo ticho, iba občas počula Alica šepot ako: "Mne sa to, vaša milosť, nepozdáva. Ej, nijako sa mi to nepozdáva." "Rob, ako ti kážem, ty zbabelec." Znova roztvorila dlaň a po druhý raz chmatla do prázdna. Tentoraz zrieskli dvaja a zasa zarinčalo sklo. "Koľko je tam tých parenísk s uhorkami?" pomyslela si Alica. "Som zvedavá, čo urobia teraz."
Keby ma tak chceli vytiahnuť z okna, nič iné si neželám, lebo jedno je isté, že už mám toho dosť. Chvíľu čakala, ale nič už nepočula. Napokon prihrkotal nejaký vozík a potom sa viacero hlasov navzájom prekrikovalo. Kde je druhý rebrík? Mal som priniesť iba jeden. Druhý má Vilo. Vilo, podaj ho sem, chlapče. Tuto o tento roh ich opri. Nie, najprv ich zviaž, inak nedosiahnu ani do polovice. Tak, teraz to už stačí, len pokojne. Hej, Vilo, chyť ten povraz. Len či ho strecha udrží. Pozor na uvoľnenú škrydlu. Už letí, pozor na hlavu. Niečo tresklo. Kto to urobil? To iste Vilo. Kto vlezie do komína? Ja nie, chod si ty. Ešte čo? Nech ta ide Vilo. Počuješ, Vilo? Pán vraví, že máš vliesť do komína ty. Tak teda Vilo polezie do komína, povedala si Alica. Zdá sa, že všetko váľajú na toho Vila. Nechcela by som byť na jeho mieste. Kozub je úzky, len čo je pravda. Ale trocha si hádam, len kopnem. Stiahla nohu z komína, ako sa len dalo, a čakala, kým nepočula, ako sa nejaké zvieratko, neuhádla aké, tesne nad ňou škriabe a driape v komíne. Povedala si, to je asi ten Vilo. Kopla z celej sily a čakala, čo sa bude robiť. Najprv zborovo skríkli. Vilo letí! Na to králikov hlas. Chyťte ho, tam vy pri tom plote! Potom ticho a znova zmetok a krik. Nedvihnite mu hlavu, trocha pálenky, nech sa nezadusí. Čo to bolo, braček, čo sa ti stalo, rozprávaj. Konečne niekto slabúčko zapišťal. To bude Vilo, pomyslela si Alica. Čo ja viem, už nie, ďakujem, už mi je lepšie, ešte som na to priveľmi rozrušený. Viem len toľko, že sa na mňa čosi vyrútilo, ani čert zo škatule, a už som letel ako raketa. To si teda letel, braček, prikyvovali ostatní. Dom treba podpáliť, ozval sa králik. Alica zvolala z celej sily. Ak to urobíte, pošlem na vás Tinu. Nastalo hrobové ticho a Alica si pomyslela. Kto vie, čo urobia teraz? Keby mali trocha rozumu, strhli by strechu. Po minúte dvoch zase začali pobehovať a Alica začula králika. Na začiatok stačí za jedny táčky. Za jedny táčky? Ale čoho? Rozmýšľala Alica. No, nebola dlho na pochybách, lebo v nasledujúcej chvíli vleteli do okna okruhliaky a niektoré ju zasiahli do tváre. Toto im zarazím, povedala si Alica a skríkla. Prestaňte s tým! Opäť nastalo hrobové ticho. Alica s úžasom zistila, že len čo kamienky dopadnú na dlážku, premenia sa na koláče. Razom ju osvietila myšlienka. Ak jeden z tých koláčov zjem, pomyslela si, iste to zapôsobí na moju veľkosť. A keďže väčšia už nemôžem byť, asi budem od toho menšia. Jeden teda zjedla a s radosťou zistila, že sa skutočne zmenšuje. Keď už bola taká malá, že prešla dverami, vybehla z domu a vonku na ňu čakal celý krdel drobných zvieratiek a vtáčkov. Uprostred stál chudák jašteričiak Vilo, podopierali ho dve morčatá a napájali ho z fľaše. Keď sa Alica objavila, všetko sa vrhlo na ňu, ale ona uháňala, ako len vládala a čoskoro bola v bezpečí v hustom lese. Najprv musím opäť narásť na primeranú veľkosť, povedala si, ako sa tak túlala po lese, a potom nájsť cestu do tej utešenej záhradky. Myslím, že to bude najlepšie, čo môžem urobiť. Zdalo sa, že je to vynikajúci plán a že ho možno celkom hravo uskutočniť. Háčik bol len v tom, že nemala najmenšej potuchy, ako to urobiť. Ustarostene sa obzerala pomedzi stromy, keď v tom nad ňou niečo krátko a ostro zaštekalo, razom zodvihla hlavu. Hľadelo na ňu obrovské štenia s okrúhlymi očami a lenivo naťahovalo za ňou labku. Trubček môj, maznala sa s ním, ba chcela naň aj zapískať, ale po celý čas sa bála, že štenia je možno hladné a tak by ju pri všetkom maznaní celkom ľahko mohlo zožrať. Mimovoľne zodvihla zo zeme papečok a podstrčila mu ho,
a štenia zoskočilo na všetky štyri od radosti a zabrechalo, vrhlo sa na papek, ako by ho chcelo rozsekať v zuboch. Alica odskočila za veľký bodliak, aby už štenia nedošliapalo. Len čo sa objavila na druhej strane, štenia sa opäť vrhlo na papek a ako ho v rýchlosti chcelo schmatnúť, urobilo kotrmelec. Alici to prichodilo ako hra s ťažným koňom, pri ktorej sa každú chvíľu možno ocitnúť pod konskými kopytami, a tak znova obehla okolo bodliaka. Štenia vytrvalo dorážalo na papek, za každým pobehlo dopredu a zasa sa vrátilo a neprestajne pritom chraplavo brechalo, až si napokon obďaleč ľahlo celé zadýchčané, s vyplazeným jazykom a prižmúrenými veľkými okálmi. Alica si povedala, že to využije a zmizne. Rozbehla sa a bežala, kým sa úplne nevyčerpala a nezadýchčala. Štekanie šteniaťa doliehalo k nej už iba z diaľky. No aj tak to bolo, milúčké šteniatko, povedala si Alica. Oddychovala opretá o iskerník a ovievala sa pritom iskerníkovým listom. Rada by som ho bola naučila všelijaké kúsky, lenže nebola som na to dosť veľká. Márnosť, skoro som zabudla, že mi treba narásť. Ibaže, ako to mám urobiť? Myslím, že by som mala niečo vypiť, alebo zjesť, alebo niečo také, no otázka je, čo? Čo? To bola naozaj veľká otázka. Alica sa obzerala po kvetoch a trávach, no nič také, čo by sa za daných okolností dalo zjesť alebo vypiť, tam nevidela. Neďaleko rástla huba, skoro taká veľká ako ona. Obzerala si ju od spodku i z oboch strán a prišlo jej na úm, aby sa pozrela, čo je na vrchu. Zodvihla sa na prsty a ponad okraj huby pozerala, čo je na klobúku. Oči sa jej stretli s veľkými modrými očami húseničiaka. Sedel tam so založenými rukami, ticho si bavkal z dlhej vodnej fajky a nevšímal si ani Alicu, ani nič iné. A ja verím a všetkým nám prajem, aby sme o chvíľu mohli mať rovnako veľa zážitkov, ako mala Alica v krajine zázrakov, aby sme zase mohli chodiť von a na rôzne výlety. Takže by som veľmi rada ďalej posunula túto štafetu, alebo teda veľmi rada by som vyzvala do tejto výzvy, aby vám prečítala rozprávku moju kamarátku a Lucku Hurajovú. Ak už idete spinkať, tak vám prajem dobrú noc a majte sa pekne. Ahojte!